No, ja som len chcela povedať, že Vládko, že my sme spolu v takom rádiu začínali, a teda ty si začínal skôr ako ja, a že ty si bol plne prvý človek, ktorý tak nejak veril mojim nejakým schopnostiam, ktoré možno ešte ani ja som im neverila vtedy. Vieš čo, na rovinu, budem úprimný. Ja som im nemusel vôbec veriť, bol som totiž to člen výberovej komisie. A veľmi sme sa 2 dni trápili, že nič použiteľné. A prišla jedna žena, tá druhá sa volá Vera Visterová. Áno. Prišla jedna žena a hovorím, máme, pozor, ďakujeme veľmi pekne, neboj sa, pri tebe si dávam. A to som nechcela teraz, aby si toto otváral, len my sme sa dlho nevideli a to som chcela povedať. A veľmi sa z toho teším, som mala, takže prišla. Čo, toto je druhý záver tohto rozhovoru. Dramaturgicky je to také... Dáme tam bodku? Čudné, ja si myslím, že áno, dámy a páni, potles pre Vlada Voštinára za to, že... Ktorý ťa objavil. Adela Vinceová. Žena opradená komplimentami bola dnešným našim tajným hosťom. Ďakujeme veľmi pekne aj vám všetkým za to, že ste venovali priazeň dnešnému inkognitu. Budeme tu aj na budúce. Buďte aj vy. Krásny večer.